Pekné miestečko. Mirka teraz zvolila masívne krmenie a je vidno aj, že voda vrie. To čo je? Vidíte, ja som práve teraz videla, mali všetky zvieratá, čo máme v našej biológii. Tu nás sa už chystá taká skoršia večera. A teraz Mirka ma zábera, poďme. A Mirka tam ťahá, áno. A pomaly, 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 no poďme z ní. Táto je kúsok. Aj tu, len tu sa bojím, jak by som to zdolával. Ale ja len takto tu doslova pod nohy hadžem. Padne, obidvom držíme palce a nik... A Mirka ma zabera, ťaha rybu. Dámy a pani, to je neuveriteľné. 6-5. 6-5. To je neskutočné. A Nikolka, 7-5. No to je neuveriteľné. Čaute, čaute priatelia, ja vás vítam pri našom ďalšom rybárskom videjku. Tentokrát sme sa vybrali na prekrásny revír v okrese Michalovce. Budeme chytať na plaváčik, ale aj na ťažko, tak uvidíme, či sa nám tu podarí nejaká pekná rybka. Tak Mirka už usilovne chytá, plaváčikuje. Ja som jej to tu trocha zakrmil, lebo ešte dievčatá spinkali, ale nabehla jej tu ryba. A keď videla, lebo prv som ja chytal na plavačik, tamto mám jeden prúd na ťažko a tuto s Mirkinou som chytal na plavačik. A keď Mirka videla z auta, že jak začala ryba vrať, tak hneď ju to prebralo, nie Mirka? A vyšla vonku si chytať. Skús tu na to zakrmené miesto si potiahnuť. Máme 5:30 ráno. My sme tu v podstate prišli už včera večer. To miesto tu bolo obsadené, ale bola tu taká rodinka príjemná. Sme sa zoznamili. Otec s dvoma synmi. A vlastne oni večer odchádzali. My sme si tu rozložili bivák okolo nich a pošli sme zatiaľ. Tam ďalej sme si grilovali troška na ďalšie miesto. A vlastne oni večer už, jak sa zotmelo odchádzali, tak sme sa tu presunuli. Ja som si nahodil ešte tento jeden prúd, som to mal do polnoci, ale do polnoci žiadny záber neprišiel. Plaváčik bol tiež nahodený, tam on má takú tyčinku, tú svietiacu, ale nič, tie rybky nejako aktívne počas noci neboli, takže... A v podstate ani do polnoci som nechytal, lebo o 11:30 som to stiahol, som si ľahol spať a... Teraz máme, vravím, 5:30 ráno, ja som vstal, som to trocha zakrmil. Tu nám máme také krmivko ešte od pretekov. Ja to potom, keď sa zvýši, tak stále dám zamraziť. Do toho som ešte primiešal nejaké kostné červy. Nahádzal som tu a ozaj tá ryba tu nabehla a dá sa dačo pochytať, však to za chvíľočku uvidíte v podstate vo videjku. Takže ja si už chystám taktiež miesto. Idem si zachytať na plavačik u Mirke. Mirku som trocha upravil, lebo ste videli, že... A práve má rybku, lebo ste videli, že... To bola taká rýchla akcia, že vlastne ona vstala a hneď začala chytať. Tu strapata chytala. Na tom zabere to budete môcť vidieť. A máme... Počkaj, tu ho dáme do podložky. A máme ďalšieho karasíka krásneho. Paráda, kostňačik mu zachutil. No čo na to povieš, Mirka? Super. Chytila. Dobre, paráda. Krásny karasík, ideme ho pustiť. Tak priatelia, medzi tým ďalší karasík. Šetrne. Počkaj, keď sa nedá, bereme peán. Keď sa nedá, bereme peánik.
Opa. Ukáž. Pomalinký háčik. Tak. Počkaj. Tak, dobre. Dobre, pekne ju púsť, hej, tu dole. Nie, že spadneš do vody, celkom dole. A tak ju púsť tam mať. Choď dole, kľudne. Neboj sa, nespadneš do vody. Mirka, ešte nižšie, tam musí stanúť, dole. Tak, daj mi ručku. Neboj sa, nespadneš. Tak, to je ono. Dobre, super. No, jak sa ti chytá? Dobre. Úplne, že dobre. Dobrá rybačka, čo? Áno. Rybky sú pri chuti. Tu musíme väčšie chodiť. Budeme. A pamätáš, koľko si už chytila vlastne? No. Už si to asi pri 10. prestala počítať, nie? No, veľa ich je, super. Super, tešíme sa. A pozri, mne tam beha plaváčik, s tebou hovorím, mne tam beha plaváčik. Takže idem, jak u svojmu. Pekne, na podložku. Tak. Nechaj raz. No, uvoľni viac. Wow. Ota, ty si mu dala sústo. 4. Krásny. Aj ty si daj 4, ja ti zabere, tak. Hej. Jak ty chceš, Mirka? Je to na tebe. Koľko si dáš, toľko tam budeš mať. Tak, Mirka má ďalšiu rybku. Ďalšieho krásneho karasika. Pozor, nie na zem, nie, že spadne na zem. Tak. Dobre. Ďalšia rybka. Vyhačkáme. Tak. Musí si opraviť kostňačiky, bo už ich máš málo. A ide naspäť. Hop. Tak a ja som tiež neodolal. Teraz sa mi to tu trocha zavadilo. Dole do travy. Ach, tie časy mi chýbali. Detské bezstarostné, lov na plaváčik. Dám tam tiež dvoch kostňačíkov. Idem to vyskúšať. Supplies. Trocha som aj tu pred seba nakrmil. Tu trocha nahádzal, no však nič extra, dve hrste som tu hodil. Ale ozaj reakcia tých rýb je v podstate okamžitá, len teraz som trocha bližšie nahodil. Mám len krátku udičku. Musím troška do toho prísť. Lebo v podstate teraz som zobral Nikolkinu, jednu tu mám tu na ťažko. A na plavačik zatiaľ Nikolkinu, kým Nikolka vstane. Tak si trocha zalovím ja. Ten plavák má svoje čaro. A pre deti ani nevrávim. Tak Mirka zatiaľ ťaha svojho ďalšieho kaprika.
Kaprika, no už som počuješ, čo hovorím, kaprika, karasika. A mne tu tiež dačo ťuká. Uvidíme, či sa podarí aj tu. Už to ani nepočítaš, Mirka, ktorý to už je? Na čo tam ťuká, ale možno, že potom dám. Nechce sa mi to teraz prerábať, ale... Skúsim. A, je tam. Super. Potom možno dám menší plaváčik, lebo predsa tento máme ešte zo súťaže na kapra, čiže ďalšia rybka. Paráda. Dneska sa tu zabavíme poriadne. Šup. A ide naspäť. Tak. Dáme ďalšie kostňaky. O, zle. Máme dole, to už nič. Tak to stále lakosňačíky. Nech to ide. A Mirka ťaha ďalšieho. Tak, paráda. Pomaličky na podložku. Na podložku ho polož. Tak. Tak, no a na podložku a tam si ho vyhačkaj. Tak, tak. Udicu trocha dozadu, než ju zlomíš, Mirka. Musíš viacej silónu si uvoľniť. Tak. Tak. Dobre, a medzi tým, čo ja som ťa navigoval, tak ja tu mám zase... Opa, záber. A je tam. Ó, pekný karasík. Tak, neviem, nebudem tieto malé asi ani podoberať, lebo nie sú dajaké také extra veľké. Musím peánik zobrať. Tak, máme nachystanú podložku, takže Mirka svojho. Ošetruje, keď sa nedá vybrať, vyberieme s peánom, Mirka. Lenže by si ho zbytočne nezranila, hej? No, daj tu, ja som svojmu vybral, dám aj tvojmu, počkaj, dobre. Tak. O, pomalinky, tak, dobre. Dobre, choď ho pustiť. Len pozor, že tu má silon, hej? Idem aj ja svojho pustiť. Mirka, pozri. Riadne sa mi tam bubliny robia, vidíš? Teraz ľahol plaváčik a dačo tam mám. A ďalší krasavec. Super. Hoppa, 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 hoppa. Dobre, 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 dobre. Krásna ďalšia rybka. Pustíme ju. Hoppa. Ozaj, priatelia, málo kde si človek tak dobre na plavak zachytá. Spokojnosť je maximálna. Nesťažujeme sa absolútne. A úplne tamto, jak som nahádzal krmivo, riadne bubliny tam robí. Tam teraz musia tak riť. To vie možno aj dačo. Dačo aj väčšie možno príde. Tak, tam je. Paráda. Krása. Opäť podobná sorta karasíka. A tohto už musím ísť s peánom. Tohto už musíme s peánom, Mirka. Opa.
lebo ten veľmi, veľmi hlboko teraz hotol. Takže pozrieme. No, tá otvor papuľku, jak ti mám inak pomôcť? Niečo najšetrnejšie, tak, chvála Bohu. Dobre, podrobec. Opa. Taký mix máme. Ono v podstate tam sú namixované dejaké peletky, dejaké červené krmivko, tam je kukurica, hnedé krmivko dejaké. To červené to najviac tak zafarbilo. Mirka má ďalšiu rybku. Super. Dobre, dokrmím ti tu. Že by si zbytočne s tým nešpinila ručky. A kľudne chytaj ďalej. Tak. A ja bežím tu, lebo zase mám záber. A zase mám ďalšieho karasika. Hop. A naspäť do hory. Krása. Toto sú presne tie rybačky, ktoré deti potrebujú absolvovať. Už som ju pustil, Mirka. Taký rýchly bol, že si to ani nezaregistrovala. Čo? No, vidíš toto? Vidíš toto? To som chcel povedať, že presne taký druhý rybačiek deti potrebujú, lebo deti majú radi akciu. Deti ľúbia, keď sa stále niečo deje. A predsa pri tej kapraríne je to také, že vlastne v podstate tam na toho kapra ozaj čakáte niekedy dosť dlho a ďalší. Hop. A zase som to nedopovedal. A vlastne to som chcel povedať, že presne taký lov deti potrebujú aktivitu, stále niečo sa deje, vtedy ich to chytá, vtedy chcú loviť, chcú chytať, páči sa im to. Tak v podstate povedzme si na rovinu, že väčšina z nás starších rybárov, no nehovorím, že teraz som dajaký extra starý, ale už nejaké roky mám, tak vlastne všetci sme začínali skoro na love na plavák. A ja si dodnes pamätám svoju prvú rybu, prvýkrát keď som išiel na ryby s otcom, som mal 6 rokov. A moja prvá ryba bola hrúzik a tiež bola chytená na plaváčik. Celý deň skoro sme nič nechytili a na konci prišiel záber. Ja som tam mal jedného hrúzika a skončilo to tak, že dnes mám 39 rokov a stále chytám ryby. Takže už idem. Jeden hrúzik. Počkaj. Idem, mám ďalší záber. Takže to chcem povedať, že aj jeden malý hrúzik dokáže obrovské veci. Pretože u mňa to spôsobilo to, že vďaka tomu malému hrúzikovi, ktorých sme mali takedy požehnanie na Trnávke, u nás na riečke, som sa stal rybárom a musíme dať peán. A teraz v podstate už chytám, keď to dobre počítam, 33. rok ryby. Krásna je aj toto. Nádherné rybky. Červené plutvy, krásne. Tak. A je tam. O, pekný karasík. Pekný.
paráda. Chceme použiť peán. Počkaj mi rig, ja poza teba prejdem, lebo... Hej, mám karasíka, ale opäť hlboko zhotol. Takže... Musím ho dajak vypeánovať. Alebo jak sa to povie. Odborne, aby ma takto neskritizoval. Dobre. A späť do vody. Hopa. Mirka, musíš bližšie si nahodiť, vieš prečo? Lebo tu má zakrmené, však vieš, jak. Ja viem, že tam jak nahodíš, máš tiež zabery, ale skúšaj to radši v tom krmnom mieste, vieš, čo máš. Lebo tam napríklad, počkaj trocha, tam jak si ďalej nahadzuješ, vieš, ty si tu krmíš, hej, a tu, lebo ja viem, že aj tam ďalej ti berú, lenže tu do toho krmného miesta mohla medzi tým prísť väčšia ryba, ktorá tie malé, ktoré ti tam berú, vytlačila stade, preto ti tam berú, vieš. A preto skúšaj v krmnom mieste a možno dať čo väčšie tu chytíš, vieš. No, však to nevadí, treba skúšať stále. No vidíš. A kľudne nám dohod daj aké krmivko. Kľudne môžeš dohodiť tam. Hopa. Á, výborne, super. No, a pomaličky na podložku s ním. Áno, na podložku. Skús, že či si odháčaš, keď nedáme s peánom. Tak priatelia, ešte k tomu som chcel to povedať, že vlastne ozaj tie zabery, no nadhera, aj teraz mám momentálne zaber, ale nezasekol som ho dobre. Ale to chcem povedať vlastne, že aj napriek tomu, že sme hluční a chytáme asi, ja neviem, 5 metre od seba, 5 metre dopredu nahadzujem, aj napriek tomu, že sme hluční, tak ozaj tej rybe to nevadí a musí ich tu byť obrovské množstvo. Ono v podstate, ja som myslel, keď sme tu išli, lebo plán bol iný, sme mali na pláne ísť inde, ale určité veci nám to komplikovali, respektíve takto. My sme včera vyrazili s tým, že ideme chytať na Laborec. To je dedinka a teraz mi vypadol ten názov, ale v Stráskom, keď idete od Michaloviec a odbočíte vlastne doprava, tak je taká priehrada tam. Ja to do videa napíšem, lebo teraz neviem prísť na názov tej obce. No a teraz som ťahal a mám rybu. Super. Super, takže ďalšia rybka. Ale nech to dopoviem. Plán bol taký, že vlastne my sme chceli ísť na Laborec. Tam vlastne, ak je tá dedinka a respektíve za tú priehradu dole. Lenže sme tam prišli na miesto a všade bola fulka. Všetko bolo poobsadzované. Takže z toho nič nebolo a hore nad priehradou tam síce boli nejaké voľné miesta, ale tam to bolo také na mňa. Neviem, ja nemám rád taký lov blízko domov a toto ja skôr tak viacej, keď je to také divšie. Čiže sa nám to dajak nepozdávalo, tak sme išli ďalej. V podstate smerom na Michalovce, tam sme nič moc nenašli, k tomu Laborcu sa tam z tej strany veľmi dostať takým autom, ako máme my, nedá. Za Michalovcami v tom Lastomíre tam tiež také miestečko, viem o ňom jednom, tak tam sme sa zastavili tiež, ale bohužiaľ obsadené bolo, no tak sme sa vybrali až tu smerom na Vojany, len teraz tam je ten odstavený most, čiže tam sa nedalo cez most prejsť, ale pred mostom je taká odbočka, tak tam sú dajaké miesta, ale keď som uvidel Laborec, v akom stave je teraz, vďaka Topoľu, tak
ma hneď prešla chuť, lebo jednak aj brehy tam boli vysoké, čo dievčatá by si tam vôbec nezachytali a vlastne ten topoľ, to úplne, celá hladina úplne bola posiata tým topoľom, tak nakoniec to padlo na to, že ideme na čiernu vodu, ale to ešte nekončilo, pretože sme pošli do vlastne na tie miesta, jak poznáme, tá obec Stretáva a tam je už rampa, tou cestou, jak idete okolo toho cintorína, takže nič z toho, tak sme išli vlastne tu na vyššie a zakotvili sme v podstate tu na. Tak priatelia, máme pol osmej a už nám slniečko hreje, sa dal do krátkeho. Mirka, keď ti bude horúcko, tam potom si daj dole bundu. Ale ešte si ju trocha nechaj, bo mne už je síce horúco, ale to ja sa stále hýbem dajak. Sice aj ty sa hýbeš, ale radšej ešte nechaj na sebe a... Ja mám totiž sa dva. Aha, to som nevedel. Ty si taká, jak ten z toho filmu, čo mal dvoje rukavice a ten druhý nemal ani jednu. Ale jak bolo ráno, ja nebolo zima, ale teraz je tak, že bolo zima. No ešte pol hodinka a uvidíš, ak bude teplo. Dobre som chytila, nie? O, uhor. Uhor za vojnáky. Poďme dať na pozor. Tak, ideme si dať raňajky, máme tu závin, ja idem spraviť kapučinka aj kavičky a tu na priatelia, túto vychytávku by som vám chcel ukázať, lebo predtým, ako stále nosíme bandásky a predtým sme to museli takto nalievať len z bandásky a viete, že pre deti to je dosť obťažné, ale niekto, komu patrí veľká vďaka, vymyslel takúto vychytávku, je to v podstate taký nadstavec, ktorý dáte na bandásku, takto si ho otvoríte, on je nabíjateľný a len stlačíte a teraz tam dačo plave ešte, to vylejem, krásne si aj dieťa napúšťa takto vodu, či do pohára, alebo na kávu. Ako ja by som to dokázal uliať aj klasické z bandásky, ale hlavne pre tie deti to je výhoda. Vrajím, je to riadne nabíjateľné. To tak stačí. Zložíte to a v podstate takto vyzerá. Má to také gumičky. V tom balení sú vlastne, tuším, 3 tam boli gumičky na rôzne obvody tých hrdiel. Tých bandásiek a je tam taká hadička dnu a vlastne na toto len to dáte, na tú gumičku, keď sa mi to teraz podarí, tak drží to tam a funguje to tak, jak som vám to ukazoval. Potom keď sa to vybije, si to riadne dobijete cez nabíjačku jak telefón a fakčí to ďalej. A ešte predsa som vám chcel ukázať jednu, ani neviem, či jak to nazvať, či vychytávku alebo jak, ale všimol som si, že sú sady tých tanieríkov rôzne tie v tých rybárskych obchodoch a ako pekné sady to sú, ale tie stoja nejaký peniaz, nevravím, že sú extra drahé, ale my sme to riešili tak, že vlastne našli sme také tanieríky, oni sú dobré tým, že vlastne sú trocha aj ohybné,
Čiže vlastne keď vám to spadne nejak z tej tvrdenej takej umelej hmoty, ale takej ohybnejšej, ale úplne v pohode, zase nie sú také tenučké, že by boli úplne o ničom. A ja si myslím, že za takúto cenu to je úplne v pohode. Takže euro jeden tanierik sme kúpili 4, keďže sme 4 4 eurá nás to stalo. Takže medzi tým nám ustala aj Nikolka a ťahajú jednu rybku za druhou. Mirka má práve ďalšiu. Čo to bude, karasík? Karasík ďalší, krása. Paráda, super. Nikolka akurát vyberá taktiež karasíkový háčik z papuľky. Trocha sa nám rozfúkalo, ale to nevadí. Zas až také ideálne to zase nemôže byť. Ale super, tešíme sa. Zas tu sme trocha v zavetri, lebo sme dole. Ako vidíte, také brehy tu sú, čiže oni niečo utlmia aj stromy. Takže úplná pohoda. Krásna chytačka. Nikolka púšťa práve rybku. Tak, už sa dávkujú kapučinka, kavička. A ideme narezať zálin na raňajky. Ja zapnem plyn. Dám to tu do zavetria. Takže veci z bivaku sme už v podstate si pobalili. My sme potom nemali veľa balenia, tak som to dal zohrievať do bivaku. Tu mám úplné zavetrie. Sa to zohreje. Ideme pozrieť dievčatá, jak sú na tom. No jak to ide? Hej. Super. Super, super, super. Takže tu je moja udička. Zatiaľ hluchá. Budem si už musieť prerobiť tú ručku, lebo už to mám také šťuchané tu. Ale nevadí, účel spĺňa. Iba jednu som nahadzoval, lebo tak nemám chuť teraz ďalšiu, lebo hlavne tu chcem byť kolo dievčat. Im pomáhať, keď náhodou, že by bol taký záber a nevedia si dať rady s tým, alebo vypeánovať rybku. A Mirka má ďalšiu rybku. Tak vlastne tam na podložku pekne. Tak. Tak vlastne im tu pomáhať a možno potom si ešte nahodím. Tu som pozeral, že je ešte také miesto. Ďalej trocha, no však ďalej trocha tu hneď pri nás, ale vlastne tu rastie strom. Takže sa nedá, ale tu ešte je pekné miesto. Toto sa mi tu páči. Vlastne tam tie lekna. Ale hlavne tam sa mi pozdáva toto. Taký konár tam je v podstate. Dá sa tu pár krokmi dostať tiež. Pekné miestečko. Mám pri posluch, takže by nebol problém aj tu. Len tu sa bojím, jak by som to zdolával, keby dačo väčšie prišlo, lebo vlastne tam by to určite hneď zašlo do konárov, alebo tu do toho. Tu by bolo obťažné zdolávanie, no len zas sú to miesta, kde tá ryba obľubuje byť. Aj možno z tej strany, keby som to dal, tak by to bolo OK. No povedzte sami, priateľa, no nie je to nadhera toto. Krásna voda toto je. Nadherná. Takže vlastne v podstate po celom tom úseku takto krásne lekna po bokoch. Tam to vidno na druhej strane, alebo tu. Neviem, či sa takto nahnem, aby zo mnou nerúplo do vody. A vravím takéto krásne miestečka. Paráda, no som zvedavý, čo nás tu čaká. Ešte pár hodín lovíme, tak uvidíme. Presúvam sa naspäť do taboriska. Voda čo chvíľu zovrie. A ďalší karasík je tu. Nikolka. Ja som chytila také tiež. Aj ty si chytila? Ja som ju pustila. Super, dobre. Púšťame a šetrne pekne.
A raňajočky sú nachystané. Paráda. Zalejeme toto ešte a ide sa jesť. Tak priatelia, máme tu vzácnu rybku. Nikolke sa podaril taký malý lienik. Krásny je. Krásny, šťastná lovkyňa. Rýchlo ideme pustiť lienika. Takže deň je v plnom prúde. Mirka, ďalšia rybka. A ja som už tiež vyťahol ďalšiu udičku. Už nemám len na kapra nahodené, ale takte som neodolal a vyťahol som si plavačik. A skúšam tiež, čiže jedna rybka za druhou. Krásne sa nám rozbehlo krmné miesto. Stále to dokrmujeme. A aj teraz mám záber, ale som to prešvihol. Stále to dokrmujeme a tých ryb je tu požehnanie veľa. Takže sme radi. A teraz tu lieta dačo obrovské. Odletelo to preč. Super. A zase mi tam dačo. Skúsim dať detail na to. Hľadám plaváčik. Tam je. A ponoril sa a nič. Som pozeral do kamery a som premeškal záber. Devčata už ani nepočítajú, dá sa povedať, tie karasy, to už toľko ich bolo. Podaril sa nám aj ten lieň. Ďalší z krásnych karasíkov. Nikolkin. No bež ho pustiť. Mirka, jak sa darí? Ja sa darí akurát kosňačikoch. Mirka dáva kosňačika. Tak. No, nahoď. Ja vám chcem toto ukázať, vlastne stále tak dohadzujeme 2-3 hrste. Teraz neviem, či to bude dobre vidno, lebo fúka, ale keď takto hodím, aby som vám tam vlastne priblížil. Vidíte? Neviem, či tam bude vidno, ale ten pohyb. A práve Nikolka vyťahuje. Spadla, nevadí. Nevádi. Mirka nahazuje. A ja mám záber, musím bežať k udici. A zasekujem a je tam. Je tam. Položím tu na kameru. A vyťahnem aj ja rybku. Taká nádhera, hop. Krásna. A idem ju pustiť. To je asi červenička. Ja to skúšam selektovať, som dal takú dendrobenu tam, tak uvidíme. Ja čo odselektujem. Na maličkých kosňačikov.
priatelia, aj napriek tomu, že to hádžem pod nohy, doslova, a sme hluční, tak rybám to nevadí. Nebezpečne sa nám zmenšujú zásoby kostných červov. Ďalšia Nikolkina rybka. Krásna ďalšia. Poď tu. On si sem vybral. No. Krásny karasik. Idem ho pozrieť. A medzi tým Mirka ťaha ďalšiu rybu. Počkaj, Mirka, ešte ti podlejeme podložku. Aha, krásna. Krásna rybka. Počkaj, idem po peán. A medzi tým, čo dievčatá chytajú jednu rybku za druhou, tak mamka nám chystá obed. Čo to bude? Taliančina, hej? Dobre, dobre, super, tešíme sa. Tam je, či nie? Prázdno, nevádi. Ja vyskúšam si vyťahnuť. Není tam nič. Ale ja len takto tu doslova pod nohy hadžem. Uhor. Áno. Uhor stebný. Že priatelia, vzácny druh uhora stebného. Aha, a ešte aj s pavúkom, to tetovanie má. Medzi tým ďalší kapitálny kaprík. Kaprík, ježiš, čo ja mám s tými kaprikami. Opravde ma, dievčata, vidíte, tá tati nevie, do čo je to, Mirka? Karas, áno, kaprik, no. Karas, ďalší, dobre, super. Víš, tati je už toľko ryb chytáme, že tati je z ich dopletený. Ale najviac karasov. Áno, karasy dominujú zatiaľ. Karasiky nám dominujú. A Nikolka má záber. A je tu. Ale ja. Ďalšia rybka. Normálne to. Tak je, dievčata, neskutočná rybačka. Narutím a hneď máš záber. Tak toto je môj sen. Rybačka snou Mirka. Tesné to bolo teraz. Jaký je Nikolka? Slisky. Krásny. Nádhera. Priatelia, toto deti potrebujú. Aktívny rybolov. Záber za záberom. Vtedy ich to chytá, vtedy ich to baví ešte viac. Sú ešte viac do toho zapálení. A my máme to šťastie, že dnešný deň je práve takýto. A mamka nám tu varí špagety a vraví, že okrem ryb je ešte čo aktívne. Komáre. Že aj aktívne. Komáre tu pospevujú, nám tu nalietali, už je ich dosť teraz. Jak to vyzerá so špagetami? Dúfam, že sa nepolepia, ale nevyzerá to, že by sa mohli. Dobre, tu je omáčka prichystaná. Paradajočky fajné, zdravé. Italiano. Super. Hej, Mirka kričí, že tiež chytila uhora stebného. Áno, tu je, bojuje s tebou riadne, počkaj. Počkaj, ja ho... Icím ho po žiabre. Tak. Nie, pekný.
Uhor stebný. Krásny má mieru. Mal by mať. Dobre, super. Skúsim na 4 kosňakoch a príde na čo väčšie. Takže to tých dáme dole. To sú chodočky. Áno, staré kosňaky idú dole. Pekne nové. Pomalinky, lebo zásoby sa nám nebezpečne stenčujú. A medzi tým Nikolka vyťahuje ďalšiu rybu. Super. A Mirka to už chystá. Napichuje jedného za druhým. Koľko ich tam budeš dávať? 4. 4? Fú, táto jaká ryba príde. Hlavný boss celého toku príde teraz. Dúfajme, no. Tak toho som nedobre dala. Jej. Teraz príde šéf. Šéfov. Tu dáme teraz toho posledného červeného. Počkajte, lebo mne tu uteká plavák, pozerám. A už sa spomalil. A zase ide do pohybu a mám tam dačo. Aj mi odpadlo. A nevadí. Takže máme čas obedíka. Ideme sa najesť, nabrať ďalšej sily. A Nikolka chytila asi najmenšiu rybku dňa. Dobre, choď ju pustiť, nech sa netrápi. Naberieme sily trocha a uvidíme, asi ostaneme do večera, lebo sa darí. Takže nie je dôvod. No, dievčatá, napápať sa. Chodí mi ten istý dookola. To je veľa. Áni, koľka maďarské, no? Ja som malá, lenže mi uteklo. Som malá u hora. Ale už sa mi... Dobre, máš. Mám rybku. Pán, potrebujem. Ou, ušiel. Pozrite, už aj ja mám uhora. Stebného. Kde pán? Už aj ja mám stebného uhora. Pán, tu je. Podaž jej ho. Počkaj, ja ti ho podám.
Pia. Nech sa páči. Takže všetci traja už máme stebného uhora. A Nikolka štvrtého chytila. Parik s tým bol Nikolka. Tu kladli ikne. Ide ti to, Mirka? Ide, len že... Treba pomôcť? Trochu aj... Ukáž? Nejako sa tam to zarajú. Dobre, dobre, ja vyberiem. Si ľavák? No tak, doskoro to vieš, Volskovina, že som ľavák. Ja som pravačka. Jej, Mareš, pravú. Že? A už mám tam ďalší záber. A ty máš kredo zábery. A teraz ja budem potrebovať kredo. Teraz ja nie, to potrebujem. Ale nie? Takže ďalší karas. A na toto istú dažďovku už asi... Ktorá ryba? Tretia, štvrtá? A všetko v podnôch. A môžeme takto kecať, rozprávať a ryby. Rybám to neladí. Ryby nemajú uši. Trianky odladí dýka. Tati, ryby nemajú uši. Ďalší? Hej. Ukáž aj na kameru trochu, že videli diváci. O, a to jadie chytený. Počkej, počkej, počkej. Jej, to nie je ten istý. Nie, ten istý. Či tam to bol splieskač? Tam ten nemal toto zahryznuté. Jej. Ale tu je šulinka. Mirabelka. No, keby si tam hrozno... Tá vravím, že jak bude dozrievať, tá na omure skúsiť prísť. Vlastne. Krásno, tak. Keď je tam... Je zmenúčo. Dajte mi tu kosňaky. A nemáš tam? Nie, nie som tam dala, to je prázdne. Lebo ten červený tam je taký, vieš, sa nejde voľať. Hej, on je už zakúklený. Lebo vlastne už jak je taký červený, celkom tmavý a tvrdý, už sa zakúkl a neviem presne za koľko, ale tu máš za... Ale z neho, kde ti ich položím tu? Hej. A z neho potom vyjde mucha. Toto, čo nám už párkrát lietalo aj po dome, keď som zabudol. Ich otvorené. Takže, kde sa nechal? A pozrite tam. Kde sa nechal? Na kresle, tam, kde máš ruku. Juj, to prečo na kresle? No tak kde ide? Keby som si naj... sedla, keby neviem. A ja potrebujem. Mirka, máš tam peán? Hej, sice ja som vybral, hop, no až tak som nechcel, ale... Daj mi to peán. Daj mi to peán. Však ja nevyberiem, daj mi skúsiť. Chcete si vyskúšať? Čo? Tati. Oj, ako tichá.
Viete, čo ja som práve teraz videla, mali všetky zvieratá, čo máme v našej biológii, a teraz som videla takého chrobáka, ktorý chodí po, ktorý pláva vo vode, a on na suši sa nadýchne, a potom keď pôjde do vody, no tá on tak z tých krydiel, on dáva ten vzduch, a potom na ryťke mu tak vidno takú malú bublinku, a to je ten vzduch, z ktorého dýcha. Dneska sme videli aj takého vtáčika, ktorý sa volá, sa mi zdá, že je... Tati, zabudla som, jak sa volá ten... Kaňa močiarna. A kaňa močiarna. A to je taký vodný vták, mesožravec, a on tu hľadal myši na druhej strane. A my sme ho videli, tak... Ja som mu kývala. Pokračujeme v našom karasobraní, a Nikolka si dáva... To čo, máš kávu? Nie, to je kapučino. Jaj, dobre no. Mirka si práve dávala ďalšieho kostňačíka. A... Tu nás sa už chystá taká skoršia večera. Budeme mať slaninku. Tak, podávala sa večera. Nikolka má sýrik ugrilovaný. Ja. Mirka papa slaninku, cibuľku. A tu sú nachystané naše porcie. Tak priatelia, po celodennom náročnom love sme sa rozhodli, že to zakončíme tak, že vyhlásime takú malú súťaž medzi Nikolkou a Mirkou. Pravidlá budú nasledovné. Ostalo nám toľko kostňakov a toľko krmivka. Toto všetko rozdelíme 50 na 50 medzi jednu druhú. Dievčatá môžu chytať akej ďalke chcú, a čas súťaže bude 30 minút, a kto nachytá viacej ryb, tak ten vyhráva. Takže máme to rozdelené na rovnako krmivko, na rovnako kostňačiky. Po koľko boli dievčatá? Po 14 a 14. Ideme na to. Takže Mirka je prichystaná. Kostňačiky, ukážeš nám, jak máš napichnuté? Kostňačiky sú nachystané. Tak, super. Nikolka to chystá práve. Práve si to nachystáva. Zapisovateľka pripravená? Áno. Zapisovateľka má pripravenú listinu, kde bude zapisovať podované ryby. Dievčatá, ste pripravené? Áno. Pozor, lebo tam sú veľké tieto. Mirka, na pokoju, s kľudom. Máme 17.34, čiže 18.04. Bude koniec súťaže, a ja zahajujem súťaž. A Nikolka má prvú bodovanú rybu.
zapisovateľka, je to karásik. Mirka zasekla, ale poponahľala sa, ale v pohode, nič sa nedieje, je to len začiatok súťaže. Stav je iba 1-0. Teraz súťažiacim to sťažuje aj slnko, ktoré svieti priamo oproti ním. Čiže im to sťažuje teraz trocha. No nie trocha, ale dosť, lebo je ostré. A Nikolka zvolila síce zaujímavú techniku a taktiku loviť okolo brehu, lebo sme zistili počas dňa, že tie ryby sa zdržávajú aj pri brehu, priamo pod nohami, ale teraz jej to bolo... Teraz sa jej to nevyplatilo, pretože jej rybka ušla do zhnitého rakosu. Mirka videla, že susedný tým Nikolka zmenil tú diaľku, zmenšil ju troška, tak si pritiahla trocha aj ona plaváčik. A teraz si ide zakrmiť. Bodové krmenie priamo k plaváčiku, výborne. Pozrite sa, hneď to tam vrie. Fúha, piráne. Pozrite sa. Doraz ožeru aj plávak. Nikolka stále skúša tú taktiku blízkeho brehu, ale úplne že blízkeho. A Nikolka ťaha druhú rybku. Dostala sa do mierneho náskoku. A mala šťastie, lebo rybka sa tu na brehu odvadila, vyhačkala, že to nebolo skôr. Dobre, šetrne pušťame, súťaž ide, je v plnom prúde, ale šetrne pomaličky, áno, v rámci pravidiel. Musíme dbať na bezpečnosť aj rýb, ulovkov. A Mirke to tam taktiež ťúka teraz. A skoro, skoro. A Nikolka dáva tretieho karasa, tak je to aj o žrebe miesta. Aj keď je pravda, že my sme tu dneska nežrebovali, ale dievčatá si odsedeli na svojich stranách, čiže to miesto si mali možnosť vymodelovať počas dňa. Mirka teraz zvolila masívne krmenie a je vidno aj, že voda vrie. Hodila hneď tri hrste. A ide si tu stiahnuť aj montáž. Má to tu teraz rozkrmené poriadne. Tak uvidíme, či to prinesie ovocie v podobe prvej bodovanej rybky. Nikolkin ťah s blízkym lovom jej zatiaľ vyšiel, má 3 ryby, ale teraz je dlhšiu dobu ticho. Jej miesto je tiché teraz, možno aj vďaka tomu, že Mirka zvolila tento masívny zákrm. A Nikolka dáva štvrtého karasa. Ale ešte ho stále nemá vo vedierku, čiže až teraz 4. Aj Mirke tu tancuje plaváčik. Áno. A je to tu. Mirka zaznamenáva prvý zárez. Yes, poďme tu na toto, áno. A dokonca vzácna rybka, není to karás. Takže prvý Mirkin zárez. Spokojná? Áno. Nikolka sa rozhodla, že spraví tiež zákrm. 14 minút do konca. A máme za sebou polovičku súťaže. Stav je zapisovateľ. 4-1 pre Nikolku. 4-1 pre Nikolku. A teraz Mirka ma zábera, poďme. A Mirka tam ťahá, áno. A pomaly. No poďme s ním. Ó, to je kusok. Výborne, a poďme nad podložku s ním. Áno, áno. Áno, a je to? Karasík. Karas, áno. 4-2. Mirka, stenčuješ. Takže medzi tým Nikolka ťaha 5. Dobre, šetrne ho pustí. Mirka si dáva kostňačíky.
Priatelia, dve tretiny súťaže sú za nami. Posledná 10 minútovka. Stav je 5-2. 5-2 stav. A zásoby na strach sa nebezpečne zmenšujú. Ale treba si nechať niečo aj na koniec. Tu máme ešte dosť kostňakov. A Mirke práve ušla bodovaná ryba. Škoda, škoda, ale tu sú pri brehu sú. A Nikolka zaknihovala ďalší úlovok. V poradí 6. Karasík. Tak, šetrne vrátime do vody. Mirkin plaváčik taktiež poskakuje. Máme to približené, sledujeme ho. No poďme, Mirka. A je to tam. No poďme vonku. Tak, som to mal zväčšené teraz. Som sa zabudol, lebo som ti držal palce, aby si to vytiahla. Takže Mirka opäť znižuje na 6-3. Dobre hovorím, zapisovateľ? Áno, dobre, 6-3. Šetrne vrátime rybku do vody. Áno, krásna. Červeničko? Áno, no. Pomaly dole s ňou. To nevadí. Stáva sa, ale nech skončí vo vode. Tak, výborne. 6-3. My ešte našim divákom pripomenieme, že tento súboj je vlastne medzi dvomi vekovými kategóriami, keďže Mirka je ešte stále v kategórii na parchovianskej rybičke 1 až 4 ročník základnej školy, zatiaľ čo Nikolka je už v kategórii ročníkov 5 až 9, keďže je piatačka. Takže už má skúsenosti so staršími pretekármi. Ale Mirka to znižuje opäť. 6-4, dámy a páni. To je neuveriteľné. Na konci takýto napínak. Super. Nad podložkou vyhačkáme. 6 minúty do konca. Je to 6-4, dámy a páni. Tak na začiatku by sme toto nepovedali. Na začiatku by sme o to nepovedali, kedy Nikolka, tuším, to bolo už 4-1. A teraz je to, ešte raz potvrdíme si výsledok. 6-4. Tak toto je finish Mirkin. Tak uvidíme, či to ešte stiahne a bude to totálny napínak. Takže vidno, že Nikolkin tým Nikolka sa snaží na konci zabrať, pretože Nikolka dokrmila. Určite nechce dopustiť, aby o tento zápas prišla. Áno, a mala tam ryby. A možno tento moment rozhodne, dámy a páni. Pretože práve teraz Nikolke spadla rybka. No uvidíme. Každopádne obidvom držíme palce a Mirka ma zabera, ťaha rybu. Dámy a páni, to je neuveriteľné. 6-5. To je neskutočné. A Nikolka 7-5. No to je neuveriteľné. To je nervy drasajúci súboj toto. Takže máme tu dublík. 7-5 výsledok. 3 minúty do konca. Je to 7-5. 4? Pardon. A možno sa dočkáme predĺženia, respektíve zlatej rybky. A v prípade remízy by išlo o zlatú rybku. Kto prvý chytí rybu, tak ten by vyhral. Tak, priatelia, vážení diváci a športoví priaznici a fanúšikovia, máme časomiera 2 minúty do konca. 2 minúty do konca. Stav 7-5 pre Nikolku. 7-5 pre Nikolku. Stav tesný. Všetko sa môže v poslednej minúte zmeniť. Uvidíme. Neskutočne napínavý a nervy drasajúci súboj. Zvádzajú tieto dva mladé rybárky.
Takže koľko máme do konca? Posledná minúta do konca. Posledná minúta do konca. Tak priatelia, dámy a páni, máme tu posledné odčítavanie, posledné sekundy. 19. 18. 17. 16. 15. 14. Ešte rýchlo raz nahoď. Tu iba ku brehu spust, už nemáš viac času. 11. Posledných 10 sekúnd. 9. 8. 7. A Nikolka ťahá 8. rybu. 5. 4. Ajajaj, asi je už rozhodnuté, ale to nevadí, pretože 2. Nanúky dostanú aj tak obidve dievčatá. A víťazmi sme všetci. Zápas končí. Je to 8-5. Ja poprosím superov, aby pustili posledné úlovky šetrne, ktoré ulovili a potom si podali na znak športového priateľstva obidve superky ruky. Nikolka púšťa posledného karasika. Takže máme koniec a poprosím superov, aby si podali ruky. Áno. Tak priatelia, to bolo na dnes všetko. My dúfame, že sa vám naše dnešné video páčilo a samozrejme budeme radi, ak si na náš kanál dáte odber a tým pádom vám už žiadne naše videjko neujde. Taktiež sa potešíme každému lajku či komentáru a vidíme sa pri ďalšom našom videjku. Majte sa, držte sa, čau čau!